Dobrý večer. Futbalisti Spartaka Trnava prehrali v úvodnom zápase druhého predkola Európskej ligy na pôde FK Sarajevo 0-1, tak na domácej odvete išli s jasným cieľom zvíťaziť. V bránke Spartaka, ktorého uvítala skvelá futbalová atmosféra, nastúpil na miesto avizovaného Ivicu Kralia Miroslav Hrdina. Jeho spoluhráči prvýkrát roztlieskali divákov v 10. minúte, kedy rýchlu a kolmú akciu zakončoval po Ďurišovom centri a hruškovom priťuknutí Kožuch. V 15. minúte dali o sebe vedieť aj hostia, ale Hrdinové netaktické vybehnutie stačil v rozhodujúcej chvíli napraviť Senegalčan Amdi. O ďalšie 4 minúty už štadión Antona Malatinského vybuchol gólovou radosťou. Postaral sa o to kapitán domácich Peter Doležaj. Jeho dielovka z priameho kopu znamenala vedenie 1-0 a zároveň aj zmazanie náskoku Sarajeva z prvého zápasu. V 34. minúte vyšla Spartaku ukážková kontra. Bernát ideálne načasoval prihrávku na Kožucha. Ten sa pekne zbavil obrancu a trafil pravú žrť Alajmovej bránky. Domáci bavili divákov aj naďalej. Aktivitou hýril najmä Ďuriš. Po jeho centri hlavičkoval nebezpečne v 40. minúte Bernát. Keď sa o chvíľu na to ten istý hráč opäť nepresadil, odchádzali mužstva na prestávku za stavu 1-0 pre Trnavu. Úvod z druhého polčasu prekvapivo patril hosťom a Spartak neprebral k väčšej aktivite ani dravý prienik Procházku v 58. minúte. O chvíľu na to nevyužil zaváhanie sarajevskej obrany Bernát a keď sa neujala ani šanca striedajúcich súpeníka s Konem, zákonite prišiel trest. V 88. minúte zahrával priamy kop Maksumič. Tečovaná lopta sa odrazila od brvna a následnú nedôslednosť trnavskej obrany potrestal Jahovič. Po výsledku 1-1 sa tak na tretie predkolo Európskej ligy môže tešiť FK Sarajevo. Mi smo možda i spretno izjednačili. Možda smo za štasjem vyrovnali. Isto tako imali smo u Sarajevu 2-3 prilike. Rovno kao i u Sarajeve mi smo mali 2 priličitosti. Ali kad se sve sabere, mislim da od dvije podjednake ekipe ide malo sretnija i malo spretnija. Kad se všetko da dokopi, misli od dva rovnaka manšafta trošičku šťastnejší pokračuje ďalej. Žiaľ, ako si šťastie sa obracia nám chrbtom, pretože tak ako v Sarajeve, aj tu tá strela taká, ktorá jedna strela tam bola viac menej, bola gólová, tu tiež záver zápasu vlastne zmarilo našu snahu v tomto zápase. Nevedeli sme sa presadiť gólovo z hry a myslím si, že to bol jediným takým nedostatkom, ktorý nám chýbal a toto už nás v viacerých zápasoch, tak by som povedal, že sprevádza. Chlapci makali, bojovali, ale myslím si, že tak ako kolega povedal, že sa stretli dve vyrovnané celky, u ktorých možno práve to športové šťastie trošku zahralo rolu, respektíve naše vynechané šance v domácom zápase. Žiaľ, takto sa to skončilo v Trnave. Spartak napokon remizoval so Sarajevom 1-1, pretože 2 minúty pred koncom vyrovnával Jahovič. Stretnutie sledovalo vyše 8200 divákov. Do tretieho predkola tak postúpilo Sarajevo.